Predstavujeme 3 najpredávanejšie odsávačky Campbell Babies, ktoré si mamičky zamilovali. Smart Sense, maximálna diskrétnosť a pohodlie. Je ultra tenká a ľahká. Ideálna priamo do podprsenky, takže môžeš odsávať úplne nenápadne kdekoľvek. Vďaka viacerým veľkostiam lievika sa prispôsobí tvojmu telu a podporí efektívny tok mlieka. Má pohodlné vrecko, ktoré využiješ najmä pri cestovaní. Odsávačka Milk Shell. Viac mlieka, viac komfortu. Dvojitá odsávačka, ktorá ti pomôže odsávať z oboch prsníkov naraz a šetriť tak čas. Ideálna voľba pre mamičky, ktoré chcú maximalizovať efektivitu odsávania bez kompromisov a v pohodlí. A tretia odsávačka je hands-free. To je sloboda pohybu. Navrhnutá pre aktívne mamičky, jednoducho ju vložíš do podprsenky a môžeš fungovať ďalej. Úplne ľahko ju rozložíš. Teraz môžeš vidieť zásobník na mliečko, takto sa otvára. Je ľahká, má tichý chod a umožní ti odsávať doma, vonku aj popri starostlivosti o bábätko. Naše odsávačky Campbell Babies ti zvyšujú komfort pri každom použití a sú zároveň šetrné k tvojim prsníkom. Pretože materstvo si zaslúži riešenia, ktoré fungujú s tebou a nie proti tebe. Ktorá z nich je tvoja favoritka?